Milí priatelia, predstavujeme vám postele Liptov. Postele Liptov to je jedinečná, remeselná, poctivá slovenská výroba na mieru. Poďme sa na to pozrieť. Každá jedna posteľ je absolútne neopakovateľný unikát. Pri každej posteli si zákazník navolí svoju výšku spania, výšku nožičiek, výšku ložného priestoru, výšku a dizajn zadného čela postele. Každá posteľ môže byť vyrobená s úložným priestorom alebo bez úložného priestoru. Úložné priestory môžu byť realizované s otváraním od nôh, alebo s otváraním z boku. Najväčšou devízou našich postelí sú celomasívne rošty, ktoré si sami vyrábame a prispôsobujeme na mieru. Tieto rošty vieme prispôsobiť na nosnosť až 200 kg. Sú to rošty, ktoré získali svoj prívlastok rošty na celý život naozaj oprávnene. Pri výrobe na mieru sa venujeme každému detailu, ktorý je pre zákazníka dôležitý. Čelá manželských postelí alebo jednolôžkových postelí vyrábame na mieru, na výšku, na šírku. Takisto sa vieme prispôsobiť z hľadiska priestorových obmedzení zákazníka, celkovej šírky, celkovej dĺžky postele. Úpravy, výšky spania sú u nás taktiež samozrejmosťou. Špecifickou, ale zároveň veľmi obľúbenou súčasťou nášho sortimentu sú detské postele a jednolôžkové postele. V rámci jednolôžkových postelí máme k dispozícii obrovské množstvo dizajnov, farebných variácií, ktoré si zákazník môže vyskladať presne podľa svojich predstav. Pri detských posteliach takisto nezabúdame na funkčnosť a úložný priestor, ktorý mamičky v rámci detských izieb určite ocenia. Takže okrem výroby postelí sa už 32 rokov venujeme aj výrobe madracov. Madrace vyrábame na mieru, prevažne sa venujeme výrobe pružinovým madracom s taštičkovým alebo bonelovým jadrom. Kvalitu a praktickosť našich výrobkov ocenia okrem samotných hotelierov aj ubytovaní hostia. Naše postele a madrace nájdete po celom Slovensku v rôznych ubytovacích zariadeniach, penziónoch a hoteloch.